Co tu pesničku sme zložili? To je nová pesnička, venujeme pre všetkých na Facebook. Ona ľubí pomaranče, a ona ľubí zákusky. Ona ľubí čokolády. Ja sa kúpim na pomaranč. Rajta pôjde na koláče. Ja sa kúpim banánu. A ona ľubí pomaranče. Ja sa ľubí pomaranče. A nepôjdeme do pomaranče. Nepôjdeme do školy. Bo koronavírus je tu. Tu. Koronavírus je tu. Tri. Ona ľubí salami. Ja sa kúpim na pekáčku. Opekáme na pekáčky. Ja sa by kúpila kolobasu slaninu. A ona ľubí slaninu. Ona ľubí pomaranče. Kolobasu. Ona ľubí zance. Šajla na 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 na. Šajla na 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 na. Jak tu ty star, váš ahoj. Ahoj.